my sami nevieme, čo to bude, ale začneme takými jednoduchými testami, ako je tá odolnosť voči vode. To ste určite videli v niektorých našich videách, že to radi ukazujeme, že ešte stále ide. Ak má niekto mobilný telefón a chceli by ste si to vyskúšať, že vodu máme, môžeme skúsiť. Sľubujem, že čo ostane z tohto telefónu, môžem mu dať potom výmenu za jeho telefón. Nie, je to niekoľko levelové testovanie, čiže Ondrej začne bod číslo 1, je to vlastne prachový test do múky, áno? Áno, múku máme. Ja si tu ešte trocha vytvorím taký priestorček, aby sa tu dalo robiť, všetko máme. Je to múka, vidím, že ťa to zaujíma, je to polohrubá výberová múka. Čiže to je dosť dôležité, áno, nesmieš to dať do hladkej. Hladká, vieš, aké rozdiel medzi hrubou a hladkou? Hrubá na varenie, hladká na pečenie. Ty nepozeráš ideka? Nie, ty si aj, radšej máš macka. Dobre. Okay. Ale tak keď raz budeš mať chlapce, tak tiež mu nebudeš hovoriť ty môj židek, ale budeš mu hovoriť macku. Dajme teda múku. Keď raz dospiem, tak budeme zleť. OK, čiže... Inak je to funkčný telefón, to treba ešte povedať, že Ondro má k nemu handsfree sadu, je tak? Budeš to mať nejak zapnuté, alebo ti nemáš? Tam je handsfree, dobre. Už som myslel, že niekto ukradol, ani nie. Čiže zapneme ho, aby si videli, že je to pri plnom fungovaní. Áno. Asi. A máme aj vrchnák. No tak to je základ. Retrepeme, pridáme vajcia. Jablčka, a ty si aký shaker? Výborne. Čo človek neurobí pred dvoma fotoaparátmi? Takže... Teraz to je taký, keď to dáme do vody, to bude dobrá sranda. Takže... Tak. Funguje, áno. Keď potrebujete takýto telefón vyčistiť, treba zájsť len do centra drogových závislostí. A je to vybavené. Čiže prachový test zvládol, ale to je len náš prvý krok. Ďalší je, kto by chcel túto múku na pamiatku? A ten obal okrem je vrátiť. Pýtaj. Nie. Takže máme piesok. Je to piesok. Taká to dá, posypeme. Toto bude už také vážnejšie. Ty, Ondro, ale ty vieš robiť neuveriteľné testy s cudzými telefónmi. Priatelia, ako hovorí klasik, toto nie je reklama, toto je test. To znamená, že je aktívny ten telefón, beží ten hovor niekde? To nie, to ešte budeme skúšať, vieš? Aj takto? Vieš, keď bude, vieš, toto ja viem, že toto určite prežije, vieš, takže... Aha, čiže to sú váločké veci. A ináč je už čistý, vieš, takže ten keď som nám to pekne vyčistil. Teraz ideme na skaly. A trocha ich rozbí, Joži. Tu máš monárske kladívko, to si ešte nedržal v ruke. Takže pripravíme kamene. Všetko sledujete. Ešte raz pripomíname to Sony Xperia Z, ktorého hodnota je cca 620 €. Aj s nabíjačkou. To nie je žiadne, že ti vieš. Handsfree a baterka je tam cene tiež. Tu už predpokladám, že dojde k menšiemu poškrávaniu. Takže ty si zodpovedal, ty väčšinou zvykneš robiť tieto veci, keď už sú ide... Jozef Ormonáš je zástupcom šéfredaktora Písevej, inak povedal, je to muž na špinavú robotu. Musíte vždy mať aj takéhoto. A teraz nájdeme Sony Xperia Z. Ak je niekto taký, povedzme napríklad, objedná sa toto dievčaťa. Aký telefón vlastníš? Požičaj, otestujeme na skale. Ak chcete si otestovať vlastný mobil, lebo vieš, že vyjde, že čo a ako, tak ty? Sony Xperia. Dávaj, čo tam budeš hovoriť? Nechceš, Lukáš, to na prvý pohľad kamene vydrží. No, vidíš, kúzierku. No, čiže Z-ko je najnovší, vydržal jedenka poškrabanie? Poškrabaný. No, nie je toho toľko, Ondro hovorí, že to bude horšie. Ale zatiaľ funguje. A zatiaľ stále je funkčný. Teraz mu ale trošku Môžeme zavolať, vieš, či to naozaj ešte ide. Áno, pri tejto príležitosti chcem povedať, že reklamným partnerom je Telekom, takže zavolajme. Troška tepla. Áno. Ja som to zobral už. Zobral, že či to ide? Ja ty som dal do handsfree, raz, dva. Ideš? Ja ťa počujem, jasné. OK, dobre, tak môžem ísť ďalej. Áno, a hlavne, že my všetci sme to počuli, takže vám veríme, že je. Som rád, že ste si pokecali chalani. A teraz ideme do vody, áno?
Sú to aj ženy, ale sú to ITčkárky zrejme, takže svoj nič nehovorí. Dobre. Ideme, takže do vody a utopili sme ho. A to teraz tam príde maličký žraločík. Áno, teraz to bude už také náročnejšie. Ja to mám Už držať. teraz zakrývaš mikrofón skupine obyvateľstva, ktorá správa nevidí. Dobre. Tak ja budem niekde v Čo očakávate teraz? Že dosiahneme bod varu? Je to tak možné? Videl si niekedy ten film Vinetu, Ja by som... kde dali petrolej do vody a potom s takými horacími šípami strieľali No. a začala tá voda horieť. Musí to byť špeciálna kombinácia, takže je to benzín, nemenovanej značky. Ja to mám stále držať, hej? Áno, tak ešte sa nič nedeje. Teraz. Áno, to je oliech. Spiritus. Ak uvidíte v priebehu dnešného dňa dvoch vysmiatých ľudí, ktorí nápadne vyzerajú ako po seansi pri liehu, benzín a podobných výpadoch, tak je to táto dvojica. Budú chodiť medzi nás a usmievať sa. A ešte máme garden party. Ty si to chceš, ty si to dáš, že všetko vydržíš. Ešte stále nie je koniec týmto telefónu. OK. Dobre. Takže takto vyzerá bývalý zástupca šéfredaktora. Daj aspoň ruku k tomu, že si bol účastníkom. To je ono. A flankujeme Sony Xperia Z. Dobre. Sú tam všetky možné zložky. Dobre, a teraz zavoláme. A môžem že ukončiť hovor, tak minimálne toto funguje, toto vidíte. Fuj, strašne to smrdí. Dobre, osvedčuješ? Jasne. Dobre, ďakujeme. Získavaš takisto cenu a to je tá voda. Ešte dáme taký trocha väčší oheň. Neboj sa, si povedal, že vydržíš. Sme zhruba niekde v polovici tohto testu. Áno, áno. Máš dobrú baterku? Bože. Vidíš, obidvaja držíte, ale... Potrebujeme to ešte trocha. Tak, to je silnejšie. Môžeme aj pridať trocha západných vládov. Dobre. To je dosť ťažké inak. Dobre, takže to by sme môžeme ho teraz vybrať prípadne. Stále zvoní. Stále zvoní. No je to taká teplá. Ale chlapci. Dobre, Macková. No, Dobre. čiže máme troška, môžeme utrieť asi. To je moje tričko, vieš? Som si ho chcel dať neskôr. Takže tu máme utrieť, sme na rade s týmto, áno? Áno, teraz bude Eurová čas. Takže, pozrite sa, čo sme sa donesli iba pre vás. Toto je zariadenie, ktoré za normálne okolnosti na takejto škole nenájdete. No tu ľudia nemajú čas na hlúposti, takže je tu posilovacie zariadenie, ktorému hovoríme čínka. To Jožko dvihne? Najprv dole. Začneme takou menšou nejakou váhou. Ja neviem teda, že to vydrží. Váha takto rozdelená. Samotná tyč má 35 kg. Každé z týchto, ktorý to budete bolieť chrbát. Ja nejde, ty pôjdeš tej ročinku. Ty sa len odchoď pri tom. Ale zatiaľ je tu tá možnosť, tam sa ten jeden jediný človek, ktorý sa hlásil, že Xperia Z vydrží všetko, zatiaľ vyzerá, že... V pohode, ne? No to funguje. Áno, všetko. To bolo moje tričko, no nevadí, už je. Ja to je tvoje tričko. To som si chcel oblieť zrovna. Pozrite sa, Ondrej Macko položí na Sony Xperia Z jednu svoju nohu, aby mal nohy vyrovnané. Áno. Pri tejto príležitosti navštívil dom Flašikovcov a zobral si z ich obloženia takto vážnu obkladačku, takže pod jednou nohou 620 eur, pod druhou 1000. Pozdravujem mojho trénera. Takže... Pristúpi, čiže ide tam aj vláha vlastného tela, áno? Áno, moja váha je 105 kg. Ale veď dobre, no ešte máš mikrofón, tak... Takže teraz z neho vychádza voda. Takže toto máme 35 a 20 a 105. Tu máme Nie, koľko? 180. Môžeme ešte to naučiť. Takže Ondrej Macko, ktorý sa už rok veľmi intenzívne venuje cvičeniu, tak pochopíte, zatiaľ študuje materiál. Manuál. Dobre, reťaze dáme až potom, ne? No dajme ich teraz. Tak dajme. To je maximálna váha, to je... A to si nedávaš na krk?
Nie. Už nie si hip-hopper? Keď nejaký rozdiel medzi čiernokom a pneumatikou. Keď naháčete reťaze na pneumatiku, nezačne repovať. Takže teraz to bude 240 kg, ktoré bude na Sony Xperia. No tak toto je ono. Čo by si vydrží to? Si Ujo, že sa vydrží. Telefón teraz nemyslí, vieš? Tudaj ja, no, to v živote nerobil. A tie palety, vieš čo to bude toto? Priatelia. Takže Ondro pristúpil presne kompletnú celú novú reťaze, každá má 8 kg, a ty volaj, drž Ondro! Jožko, volaj mu! Ja, tak počkaj. Začne ti vibrovať noha. Nemáš telefon. Nemôžem, že si s teba nemá telefón, keď to narúbe. Napadne. Ideš. A malo by začať, a jedno dávam ráno, vyjde, že zvoní. Ono vidí nožičkou. A vydržal, ďalší test. Idem na likvidačné testy. Ty si do rok série, koľko ešte potrebuješ? A my... Dáme do tu... Nemáš, dýcháš. Hovor, čo chceš povedať? Ešte by sme ho mohli dať pod jednu činkovú stranu. Ja to zotriedem. Áno? Už teraz zoberiem tak, že veľa toho vydržal. No poď. Na poď. No? Na poď. 3. A už ideme spievať. Páči sa. Ne. Ty barbar, vydržal! Zavolaj. A myslíš, že bude vibrovať, akože pod 40 minút? To sú veci. To tam nezabliká, ale. Ale zablíka. A ja by sme dali dole hlavou. No. Tak si ho celé dole hlavou. To bol To Slavo. bol môj nápad, pretože ešte to nie je všetko. Ale vibruje, Slavo. Vibruje? Ja to cítim na tej činke. Tak ty si všeobecne citlivý. Áno, vibruje. Je dobre. Zdvíhaj. Vydaj. Vydržaj, pianier. Toto som nečakal, že takto si poradí. V tejto chvíli už, priatelia, za seba môžem povedať, že mne už začína byť tejto Xperia ľúto, lebo viem, čo ju čaká. Takže nezaslúži si to dievča, ale dostane to. Inak treba povedať, že to nie je v žiadnom prípade magnetná, je to normálne reálne zariadenie. Toto vydáva zvuk ako vlak. Ja chcel by som vás bol vidieť, keby to všetko prežilo. Ste to museli dať na titulku. Najprv tady takúto ranú zoznamovaciu. S týmto zoznamovaciu. Ináč to bude zle, keď to zabijú z jednou ráno. Ale pozor na tú SIM-kartu, aj moja stala 5 €. Dobre. Budem mať iba jeden pokus, ak sa trafím. Inak zdá sa, že displej reaguje na kladivo. Ešte počkaj. Ešte vypíte. Máme sa alebo Je mi bolo to, lebo je to fakt, že 600 €. Tak z druhej strany. Nie, no je to je displej, prosím. To isté budeme robiť aj s notebookom. Počasie. Takže 10 hodín 15 minút. Počkaj, to bola len baterka ináč. Baterku nedáme na to. Ale telo vydržalo, nie? Ako relatívne. Ondrej, daj ho tam ešte. Ja som nechcel pozrieť, že ako vyzerá, vieš. Takže baterka je nevymeniteľná, hovorí výrobca. Takže baterku sme vymenili. Baterka je vyvedená, ale už asi nepôjde. No poď. A to tak dáš na polovici Jozef, tak... Tak? Dobre. To sa nepovedá. Ajo! Aj. Fajn. Ja tebe ja veľmi potles, pretože Sony Xperia 7... Ono má týmto dvom promianom 70%, a potom už sa nedalo. Dobre, už sa nedalo. Ďakujem pekne, užite si notebook Expo, je to pre vás všetko pripravené. Ešte nekončíme. Ešte nekončíme, skončili sme len túto úvodnú prednášku, ešte bude ďalší crash test, ako som spomínal, tento je na hlavnom pódiu.
a budeme rozvíjať notebook. Teraz.